My sme vybrali taký set e-shopov, kde sme teda sledovali, ako sú známe pre tú populáciu online nakupujúcich. Chceli by sme teda upriamiť pozornosť, keď si vyberieme z toho grafu len tieto dve, možno najsilnejšie, a pozrime sa, kde už vidíme z pohľadu naozaj tej čínskej vlny, ktorá sa na tú e-commerce scénu valí, tak tému, keď by sme si pozreli tú situáciu spred 3 rokov, tak samozrejme bolo neznámou značkou a v tej podporenej znalosti, čiže keď pripomeniete spotrebiteľom Alza alebo tému, tak máme rovnakú proporciu ľudí a tá znalosť tému je v podstate extrémne vysoká, vyrovnáva sa dlhodobému tomu lídrovi na trhu, ktorý, ako viete, komunikuje priebežne a veľmi efektívne a úspešne na tom trhu, čiže má dneska tému rovnakú znalosť, ako má líder na trhu Alza.